Ako hodnotíte dnešný deň? No zatiaľ sa vyvíja všetko v poriadku. Je tu obrovský mix ľudí, podporovateľov všetkých možných strán, ale ja verím, že prebehla hlavne v kľude. Keď niekto chce niekoho navštíviť, nech to urobí, a keď chce niekto robiť niekomu zle, tak nech sa ďalej to odíde, lebo dnešný deň je naozaj o tom, aby ľudia videli tých, ktorých volili, aby pri budúcich voľbách možno nepodliehali emócii, ale si rozmysleli, koho voliť budú. A čo je dôležité, sú tu otvorené aj miesta, ktoré vidno iba raz v roku na hrade, kde sa prijímajú štátne delegácie. Sála parlamentu, tu pod hradom je podzemná chodba, ktorá spája kuchyňu Bratislavského hradu z 18. storočia ešte so záhradami. Takže je tu množstvo unikátnych vecí a verím, že to každý v kľude už je bez nervov. Ste spokojní s účasťou? Myslím, že to len začína a keď nebude pršať, tak po obede to bude asi nátresk, takže každý, kto prišiel teraz ráno, urobil dobre, lebo po obede toto bude asi poriadna masovka. Ja by som sa vás chcel opýtať, ako hodnotíte dnešný deň? No, ešte len začína, takže ľudia prišli, to je super. Mňa presne toto baví, ja som rád s ľuďmi, ja sa rád s ľuďmi rozprávam, ja rád diskutujem, argumentujem, čiže za mňa to bude dlhý deň, ja to budem úplne do konca. Zatiaľ super, počasie je znesiteľné. Dobre. Myslím si, že je to dôležité, aby ľudia prišli, aby vedeli stretnúť politikov takto osobne. Dostávame aj nepríjemné otázky a myslím si, že toto je zmysel. Nový konsolidačný balíček, ktorý navrhla, teda respektíve navrhne v budúcnosti koalícia, sú už možno aj nejaké informácie von, niektoré nepravdivé, niektoré pravdivé, nejaké vyjadrenie k tomu? No, viete, zatiaľ nikto nevie povedať, čo je pravdivé a čo je nepravdivé, jednoducho je z toho utajené divadlo, takto by to inak byť nemalo. Proste, viete, ak je niečo jasné na Slovensku, tak je jasné minimálne rok a pol, že máme deficit 5%, a jednoducho, že tá konsolidácia je potrebná. To nemalo byť, že koalícia si ani nezačala riešiť konsolidačný balíček na začiatku leta, ale začali v auguste. To mali začať pred rokom. Pred rokom mali začať. Dnes malo byť všetko jasné, všetko vysvetlené, medzirezortné pripomienkové konanie ukončené, zamestnávateľia mohli dať x svojich pripomienok, odborári takisto, odborná verejnosť, laická verejnosť, všetci. A my sme tu dnes mali diskutovať o konkrétnych veciach. Nie, že je to všetko tajné a teda niečo prenikne, niečo neprenikne a potom to oni v pondelok ukážu tripartite, v stredu schvália na vláde a na budúci týždeň už ten ďalší týždeň budú chcieť, aby to bolo schválené v skrátenom legislatívnom konaní v parlamente. Presne takto sa nerobí politika, presne takto sa nemá robiť konsolidácia a presne takto bude ten výsledok rovnaký, ako bol v lani. Že jednoducho to nepomohlo. Táto vláda žiadnu konsolidáciu nepriniesla. Vlaňajší deficit bol vyšší ako rok predtým a tohtoročný deficit opäť nebude nižší ako vlaňajší. Čiže vláda síce rozpráva o konsolidácii, utajene, neutajene, akokoľvek, ale reálne žiadnu nedoručila. Áno, ľudia platia brutálne viac na daniach, na odvodoch, na poplatkoch, ale jednoducho všetky tieto peniaze vláda dokázala rozhádzať, stratiť, skorumpovať na zvýšených výdavkoch, proste na čomkoľvek. Ako to vidíte so znižovaním počtu zamestnancov už v samosprávach? No, poďme všeobecne. Slovensko dáva 14,5 miliardy eur za platy verejných zamestnancov. Všetkých kompletne verejných. Jednoducho to je neakceptovateľne veľa a ten rast je raketový, keď sa pozriete pár rokov dozadu. To znamená, nie je možné urobiť konsolidáciu bez toho, aby to znamenalo zníženie počtu zamestnancov v prvom rade v štátnej správe a v druhom rade aj vo verejnej správe. Jednoducho tam musí byť pokles, Proste my máme strašne veľa byrokracie, strašne veľa zamestnancov a ono to treba robiť ruka v ruke. Preto hovorím, že tie zákony mali začať vyrábať pred rokom. Lebo to nie je, že vy vyškrtáte 10% zamestnancov. Vy predtým musíte zrušiť 10% byrokracie, aby potom proste tú prácu, ktorú robili zamestnanci, aby nejakú povinnosť, ktorú tí zamestnanci kontrolovali a vymáhali, vy ju zrušíte a potom tých ľudí môžete prepustiť. A toto sa nedá spraviť v skrátenom legislatívnom konaní. To sa nedá spraviť od 1. augusta do 3. septembra. Toto je ten stratený, drahocenný čas, ktorý táto vláda stratila a ktorý bude tejto krajine a týmto ľuďom chýbať. Čo by ste spravili inak ako premiér Robert Fico? Ja myslím, že 95% vecí by sme robili inak, alebo by som robil inak. Akože v prvom rade žiadna konsolidácia založená na zvyšovaní príjmov, ergo zvyšovaní daní, odvodov, poplatkov nemôže byť úspešná.
Vidíme, čo sa stalo. Zlikvidovali ekonomický rast, zvýšili zásadne infláciu, Slovensku hrozí stagflácia, proste kombinácia vysokej inflácie a nízkeho až žiadneho rastu ekonomiky. Čiže absolútne opačne by som robil konsolidáciu od prvého dňa, škrtal by som výdavky, škrtal by som vládne nákupy, nerobil by som nové ministerstva, nemal by som ministerstva v lukratívnych budovách za navyše predražené nájomné. Toto všetko by som robil úplne inak a jednoducho výsledok by bol funkčnejšia krajina, konkurencieschopnejšia krajina a krajina, ktorá by mala ekonomický rast a práve ten rast by nám umožnil vyrastať aj s dlhou. Takže v podstate sa dá povedať, že takmer na 100% by som robil absolútne opačne tie veci, ako ich robí Robert Fico a jeho garnitúra. Ešte by som sa chcel opýtať ku konfliktu pána Grehlinga a pána Sulíka, ako ho možno vy vidíte ako člen strany, keďže pán Sulík bol v podstate vašim šéfom a teraz je to práve pán Grehling. Ja to vidím tak, že Richard Sulík proste sa založil, 15 rokov sa jej naplno venoval. Richard Sulík nechal celého seba, nechal Saske a si myslím, že ten život ide ďalej a jednoducho ideme ďalej, máme nového predsedu a proste píšeme trošku ďalší nový príbeh Sasky a jednoducho ono niekedy je dobré, keď sú veci jasné a treba povedať, že Filip Sulík, jeho nešťastné až škodlivé a podľa mňa, že veľmi zlé vyjadrenia, akože skutočne škodili aj nám, takže toto bola cesta vlastne, ako tento problém vyriešiť. Takže ja si myslím, že je to úplne v poriadku, Richard je člen, Richard je čestný predseda, ale proste tá reálna politika, proste ideme ďalej. Objaví sa ešte niekedy na kandidátke Sasky, ak by možno prišlo k nejakej dohode? Viete čo, momentálne platí to, čo povedal náš predseda, v tom sú veci jasné a takto by som to asi v tomto momente nechal. Ďalej môžem použiť to, čo Richard vždy hovoril, po tomto moste prejdeme, keď k nemu prídeme. Nikto nemáme kryštálovú gulu, takže čo bude v nejakej ďalekej budúcnosti, ťažko povedať. Myslíte, že ľutuje možno také zbrklejšie rozhodnutie, že odišiel z politiky? Viete čo, ja si nemyslím, že to bolo od Richarda zbrklé rozhodnutie. Skutočne 15 rokov svojho života venoval Saske. Celý sa obetoval pre politiku, pre Sasku, pre pravicovú politiku. Richard potreboval oddych a to bolo jeho rozhodnutie proste. Áno, odišiel do politického dôchodku. Je to v poriadku. To, čo vlastne akoby teraz hovoríme, a ono to tak ukazuje viacero prípadov, viete, ako dopadol návrat Dzurindu z politického dôchodku. Ja si myslím, že fakt Richard odovzdal celého seba a teraz je fajn, že je na dôchodku. Ako hodnotíte dnešný deň? Tak jednak som rád, že vyšlo počasie a toto aj prilákalo ľudí, aj keď spočiatku z rána možno neboli také návaly ako minulý rok, ale prišli ľudia, prvýkrát možno je oživením tohto dňa otvorených dverí aj to, že vzadu na nádvorí majú svoje stánky samosprávne kraje a celkovo rátam toto podujatie za veľmi dobré, lebo treba si ctiť symboly krajiny, ako je ústava, ako sú ďalšie štátne symboly, ako je vlajka alebo štátna zastava, a štátne symboly, ako je prezident, predseda Národnej rady, parlament a poslanci Národnej rady. Toto patrí určite k tomu, aby krajinu tvorili tieto štátne symboly. Poslanci Národnej rady sa vracajú po prázdninách do parlamentu. Pripravujete vy konkrétne alebo strana KDH nejaké veľké návrhy zákonov? Máme samozrejme pripravené niektoré legislatívne úpravy, návrhy, či už sú to v rámci sociálnych vecí, ekonomiky alebo konsolidačných opatrení. A potom samozrejme sme aktívni aj v ústavných zmenách a sme aktívni aj v rámci školských legislatívnych procesov, ktoré sú tiež výrazným spôsobom teraz na poslednú chvíľu predložené do Národnej rady a chcú obmedziť v činnosti neverejné školy, ako sú cirkevné a súkromné. Ako je to s hlasovaním KDH? Podporia aj návrhy aj nerozporné vo verejnosti terajšej koalície, alebo sa budú viac zdržiavať? Ja to poviem tak, vo všeobecnosti kresťansko-demokratické hnutie bolo vždy konštruktívnou politickou stranou a vždy sme slušne a konštruktívne predkladali naše návrhy. Vždy sme slušne komunikovali aj v rámci koalície a opozície. A čo je dôležité, tie dôležité veci, ktoré slúžili pre dobro občana, sme aj hlasovaním podporili. Chcel by som sa vás pýtať, ako hodnotíte dnešný deň?
tak tohtoročný deň otvorených dverí je trošku iný ako tie predchádzajúce, aspoň ak ma pamäť neklame, lebo som ešte nezažil, aby koalícia a opozícia boli takto striktne oddelené, dokonca s takým voľným priestorom, čiže na jednej strane sú koaličné strany a tu vzadu sú opozičné strany. Je to taká zvláštna zmena, by som povedal. Prečo si myslíte, že došlo možno k takejto zmene? Možno kvôli tomu, aby sa jednak tí politici nemiešali a možno aj tie fanúšikovské tábory, aby sa držali od seba, ale čo ja mám skúsenosti z predchádzajúcich dní otvorených dverí, tak vždy tu vládla, by som povedal, taká normálna, ľudská, pokojná atmosféra, takže nikdy sa nestalo, že by sa tu niečo stalo. Ako reagujú ľudia na tieto stretnutia s politikmi z očí do očí? Zažívate tu aj nejakú kritiku, alebo väčšinou iba pochvály? Ľudia sú aj kritickí, alebo skôr by som povedal, že prinášajú také podnety, že čo by sme mali robiť možno inak, možno lepšie. Nie je to nejaká vyslovená kritika. A v drvivej väčšine za nami chodievajú skôr teda podporovatelia, takže tie diskusie sú skôr také pozitívne, ale tak to býva každý rok. Ako hodnotíte dnešný deň? Ja mám deň otvorených dverí veľmi rád, lebo tu je kopa ľudí a najradšej na tom celom mám fakt to, že sa tu premiešajú voliči všetkých strán. Tak to robí najlepšie interakcie, lebo viete, väčšinou keď si urobíte vlastný meeting, tak prídu vaši a keď tak niekto pofrflať, ale toto je také, že celé spektrum, tak sú to také zaujímavé interakcie, tak ja to mám rád, keď sa to tu naplní. Je aj ľúto, že do Národnej rady oproti iným parlamentom cez rok chodí podľa mňa menej ľudí, že tu nie je také ako keby úplne bežné, že by tu bolo nejaké múzeum alebo nejaké návštevnícke centrum, tak je to podľa mňa dôležité robiť takto aspoň raz ročne. Stretávate sa tu aj s nejakou kritikou? Nepovedal by som s kritikou, stretávame sa s voličmi každej strany a myslím, že my sme si už na to ako keby odvykli hovoriť, že hovoríme len k vlastným. To je taký zvyk, podľa mňa aj tie sociálne siete to tak ako tlačia do takých tých bublín a ja som veľmi rád, že vlastne tým, že ja žijem v Košiciach aj na východe, takže ja vlastne už som viac zvyknutý na to, že nestretávať len vlastných voličov, tak ja som rád, že proste normálne sa tu bavíme, ale nič dramatické, proste len ľudia, ktorí sa spýtajú, vysvetlíte a vidno, že to má zmysel, proste len, že vás vidia naživo a viete sa porozprávať a to je demokracia. Spomínali ste, že ste z východu, pomaly sa otvárajú v podstate dvere parlamentu Národnej rady. Pripravujete možno nejaké návrhy zákonov, ktoré by nejakým spôsobom pomohli aj zdvihnúť životnú úroveň na tom východe Slovenska? Si myslím, že akákoľvek legislatíva, ktorá dnes je, tak dvakrát chýba na východnom Slovensku v riešení problémov, napríklad teda nemocnice a zdravotníctvo, nedostupnosť zdravotnej starostlivosti alebo infraštruktúra, to sú veci, ktorým sa áno venujeme, napríklad tlak na to, aby sme mali jasné, transparentné investičné plány, ktoré sa nebudú meniť podľa toho, kto je pri moci, ale keď raz sa povie, že staviame na východe, tak budeme stavať na východe, to je niečo, čo my sledujeme, áno. A budete nejakým spôsobom pripomienkovať aj nejaký návrh rozpočtu, ak ho terajšia koalícia oznámi? Samozrejme, že áno, teda už každý týždeň čakám, že príde, teda aj rozpočet, aj konsolidačný balíček, ale tlačia to pred sebou, jak sane v lete, či ako sa to hovorí. Jasne, že to budeme pripomienkovať, budeme konštruktívne diskutovať, ale obávam sa, že ten návrh bude zlý. Čo by ste možno inak spravili ako premiér vlády Robert Fico? Myslím, že čo sa konsolidácie týka, tak štát má začať šporiť od seba. To je prvá vec. Mne aj vadí to, že vlastne prvé dve konsolidačné balíčky, ktoré sme už zažili, tak boli postavené jednak na daniach, na zvýšení daní. Momentálne dnes je najvyššie daňové zaťaženie v histórii Slovenska a zároveň sa to neušporilo, lebo ono sa to prejedlo. Takže vlastne tá konsolidácia musí byť každý rok o to vyššia, lebo vlastne čo sme vybrali na daniach, tak sme to minuli inde, takže reálne sme vlastne nekonsolidovali. Prichádzajú nejaké návrhy zákonov o obmedzení nejakých samospráv, možno zníženie tých župných celkov. Budete za, alebo ako to vidíte? Jasne. No tak návrh Andreja Danka o tom, aby znížil počet krajov z 8 na 4. Viete, to je návrh, ktorý prišiel že uprostred leta, že Andrej Danko sa ako asi ráno zobudil a povedal si, že toto ide spraviť. Takéto reformy sa nerobia zo dňa na deň, ale robia sa na základe diskusie, však tie krajiny ako fungujú, to nemôžete, viete, predstavte si, že 1. januára zrušíme polku krajov, že to sa takto nerobí. A hlavne to je falošná diskusia, lebo to je ich spôsob, ako namiesto toho, aby hľadali reálne riešenia,
tak potom povedia, zruším tam kraj, zruším 4 štátne sviatky, už takéto ku mne došlo, hej. Tam dačo urobím, ale to nie je reálne reforma, však čo budeme, to neušporíte, viete, to je potom ďalší rok zase niečo musíte rušiť a ďalej, takže myslím si, že toto nie je cesta ďalej. My budeme rozhodne proti. Budete za zrušenie nejakých tých štátnych sviatkov v rámci toho konsolidačného balíka? Taktože rušenie štátnych sviatkov je legitímna debata, ale opäť netvárme sa, že to je spôsob, ako ušporiť peniaze. Hej? Ja tomu naozaj nerozumiem. Viete, že my máte systematicky každý rok minieme zbytočne peniaze. Namiesto toho, aby sme sa pozreli na to, kde vytekajú tie peniaze, tak ja poviem, že tak zruším sviatok. Hej. Minulý rok sme zrušili 1, teraz hovoria, že 4. A čo budeme ďalší rok? Vianoce zrušíme, alebo budeme pracovať v sobotu? Viete, že to nie je systematické riešenie. Ako štátne sviatky nie je dôvod, prečo štát je v dlhoch. Hej.